Ahojte ľudia, pri dnešnom videu budeme hrať Tower, ale môžeme stárnuť a mladnúť. Ale keď budeme starí, budeme zomierať. Keď budeme mladí, nič sa nám nestane, ale budeme asi pomaly a nebudeme môcť vedieť toho robiť. Ak budeme starí, tak budeme podľa mňa aj rýchli, že tam niečo musí byť také. Takže plus 3 alebo random, jeden random. Plus deleno. Plus 2. To je lepšie. No, neviem. Čakajte. Prejdem. Aha. Nemôžem si to vybrať dvakrát. A to nevadí. Lebo idem cez tieto zelené. Skúsim, že... Ježiši, reklamy. Teraz, že... Je to nejde. No, prepadlo by sa. A toto by sa prepadlo, alebo... Aha, tak to je rovno tam aj urobené, ale tak zelená je jasné, že je správna. Mohli by urobiť taký, že prenčík, že by zelená bola zlá a červená dobrá. Idem strašne pomaly. To si dám plus 10, budem 12. No, to prečo som taký malý. Asi oproti dospelému dobre, ale... No, ani... Si robíš srandu. Som padol. No super, fakt. Že som teenager. Prečo som taký? Divné telo úplne. Reálne. Ešte semka pôjdem. No. Si za minus 3 ak 12, kebyže mám. Takže teraz sa nemôžem dotknúť jen toho, lebo to by som na 100% padol. Teraz už mám takú rýchlosť dosť. Vtedy som moc... No, oh no. Počkaj. Stále je to zlé. Ale nevadí. Idem. What happens at 67? Hahaha, 6, 7. To je fakt. Ježiši. To ak dobre vyzerám. 24 krokov. Prečo mám dve vlasy? Melír. Dobre. Nevadí. Aha, to je ľahké. Ideme. A nie. Normálne, kebyže viem zacenzurovať, tak by som to zacenzuroval. Plus 3 alebo plus 10. Tak to si dám plus 10 rovno. Adult, dospelý. No tak teraz som zase malý, ty kokos. Nejaká stará babča. Stará blavačka na dedine. Deleno 2. Neviem matematiku, takže dám deleno 2. A to by bolo 17. Neviem, ja mi sa nechce počítať. Násobenie je ťažké aj s vybranými slovami, aj s... jak sa to volá, už som zabudol, jak sú tie prázdniny. Slovné druhy. Takže sa to ani nebudem učiť. Baby, si robíš srandu. To mi koľko dalo? To mi dalo asi minus 20. To jak? Tak, teraz budem zase pomalý. Už si vykam sám sebe. Krát 3, alebo minus 15. Nič som neurobila. Ani teraz. Aha, alebo zase dvakrát. To ne. Ale zase idem... Čo? Nič tu je? Nič tu nie je. Nič. Dobre. Ja som jaký pomalý jak šmek. Pomoc. Dobre. Viem. No tak to už dám radšej random, fakt. Dúfam, že nebudem mať krát. Minus 20. Ne, ja čo budem furt baby. Sakria. To neviem, či budem, ja už nechcem ísť stále len baby. Ne? Kokos, jak dobre skáčem. Ty kokos, som sa zlakol, že by som úplne padol. To je ako dobre. Teraz ne. Dobre, čo som hneď neskočil sem. Reálne, že logic. Wham.
dvakrát jump, to si nekúpim. Aj keď mám veľa robuxov. Zase toto. Aj tak si to nekúpim, lebo to sa podľa mňa už neoplatí. Zase toto. Sú myši. Skoro som padol. Prečo mi to dáva revive? Aha, lebo asi sem to. To nebol nič. Dielno 3 alebo minus 20. Tak teraz čo je lepšie? Ja neviem. Neviem to. Tak dám dielno 3. Ešte neviem. Tu už by som mal tak z minus 990 miliónov rokov. Normálne to by som bol ešte no ne ani bábätko. To by som bol ani v bruchu. To by nič by neexistovalo, žiadna galaxia. No galaxia, hej, ale tak. Nič také. Si robíš srandu. Dielno 4 alebo krát 4, hej. Zas dám krát. To je aspoň viac, ale tak nič mi nepridalo. By zaujímalo, že koľko už som dieťatko. Čuču. Ale to je strašné. Som malý a idem strašne... To čo je henten? To je žaba? Žaburina. To čo je? To čo je? Fuj. Ale to nie je až tak zle. Si myslel, že nejaká stará vec. Preskočím. Furt ma to zabíja, lebo ja som tak pomalý. Reálne mňa by zaujímalo, že koľko z vás hovorí reálne. Ja tak nemám rád, že keď niekto mňa to skemlo. Mňa to reálne skemlo. Nehrajte túto hru. Absolútne ne. Vás to reálne skemuje o robuxy. To čo je? No tak toto vôbec už nič nebudem kupovať. Aj teraz. Nič. Reálne nič. Ja som úplne padol. Si robíš srandu. Takže ešte raz. To dám random. Dúfam, že budem rýchlejší. Minus 20 zás to mi robia na schvál. Na 100%. Sú lízatka, to si nepamätám. Aha, to som len tu. Teda to som až tu. Tak to je dobré. Skoro tam, kde som bol. Ani ne, ale tak už. Stáva sa. Poď. Ne. Ja som tak malý, mne to tak leze na nervy. Dobre. Tak ako z ninja. Nie, zase blbé. Reálne to koľko stalo? Neviem. 6, 7. Dobre. Táto hra je najväčší scam. Tu už sú myši. Laptop. To je ten od jednoho pixelíku. Pixel. A vlastne som to vtedy dopovedal, už to nepamätám, že kto z vás hovorí, že je reálne. Je. Lebo akože napríklad, že veličenstvo. Vôbec to tam je? Asi nie, že? No tak ľudia napríklad. Tak tam mi vôbec nepasuje. Alebo ľalia. Alebo není to náhodou ľalia? Inak podľa mňa to slovo sa moc nepoužíva. Lalia. Krát 4. Dielno 4 krát 4 určite. Stále bude mať 0. To je tak zlé. No nie, už tu som podľa mňa hodinu s tým 0H. To je hrozné, fakt.
som malý a pomalý. No a to nemám ani 12 mesiacov. Prečo skáčem? Ideme. Je už, kde je ďalší? Až tam. To. Si robíš srandu. Ja to nepreskakujem. To čo je? Ja to nepreskakujem. To samo úplne. Čudné. Není to bug? Našiel som bug. Idem sa sťažovať. Ne. OK. Idem ďalej. Tu je tá Asia. Krát 4. Prosím. Naozaj. Zvonenie. Dobre. 3, 2, 1. Poď. Ja už chcem mať ďalšie. Tož tam. Nie. To asi nedokončím ani. Ja budem taký... No to není... Ja nejsom noob. Prečo by som mal byť ja noob? Skôr oni sú noobovia, že toto robili. Skôr ja neviem hovoriť, lebo toto nerobili. Vôbec neviem rozprávať. Boom. Naozaj? Prečo som tam videl 6-7? OK. Dobre, čudné. Prosím, áno. Posledný skok. Ja to asi nedám. Asi toto video nebude úspešné. Toto je na mňa fakt moc. Zase krát 4. Nemôžem si to reroll. Ale nie. Zase to bude scam nejaký. Určite. Dobre. Žijem. Bum. Dobre. Furt tieto blbé reklamy. Nechápem, na čo sú. Aj tak si to nikto nekúpi. No kúpi len pay to win. Ktorý napríklad Chaos, Faultin a takýto. Tak reálne ja som tam videl. Proste ja som od nich pozeral videa. No a oni tam mali napríklad, že 29 milión robuxov, hej. To akože kde nabrali toľko peňazí? Čo dostali od Davida Bazuky? No, to je vytvorca Robloxu, hej. Čo dostali tí kokos? 29 miliónov? Alebo čo? Musí byť extrémne moc peňazí. To nechcem radšej. Si robíš srandu. Robíš si zo mňa srandu? Čo vám mám k tomu povedať? Toto video sa asi celé skazilo. A toto nedokončím, hej. Dám ešte tomu 5 minút. Ale ne, to nestihnem. Tak asi sa už s vami rozlúčim. Ale jak som mohol tak padnúť? Ja už to nejdem celého znova. OK, tak čaute. Toto video bolo bolo úspešné, podarilo sa mi, ale nedokončil som običko. Bolo to na mňa moc. Tak čusky. Vidíme sa pri novom videu potom, neviem, za 5 dní. Čus.